Ahojte, chcel by som vás privítať na tomto YouTube kanáli, ktorý je trošku zabudnutý, ale chcel by som tu časom pridávať nejaké videá ohľadne behu a budem sem pridávať nejaké krátke videjka z mojich tréningov. Chcel by som skúsiť ponatáčať aj nejaké recenzie, asi hlavne na topánky, ktorých behávam, veci, ktoré používam. Tieto videá budem pridávať určite nepravidelne, ale budem sa snažiť dodávať v čo najkratších časových intervaloch. Tento rok mám v pláne zabehnúť aj nejaké tie ultramaratóny, takže určite tu nájdete aj nejaké tréningy a prípravu na tieto záležitosti. Ak beháte a mohlo by vás to zaujímať, tak určite dajte odber, a ak nebeháte, ale poznáte niekoho, kto behá, tak mu to prosím vás pošlite a aj takto ma môžete vlastne podporiť. Najbližšie pridám asi recenziu na topánky, aby som si oprášil nejaké to strihanie videí a podobne, a potom uvidíme, čo ďalej. Možno čo mi napíšete. Dajte mi keď tak do komentára vedieť, čo by vás zaujímalo, a ak budem na to vedieť odpovedať, tak určite o tom niečo natočím. To je asi všetko, čo by som v tomto úvodnom videu chcel povedať. Takže ahojte.